Dnes začíname touto svetou omšou pietnú spomienku, ktorá bude pokračovať pri hroboch dvoch z nich, ktorí sú pochovaní tu na mestskom cintoríne v Lohovci. Podplukovník inžinier Jozef Bigas a major inžinier Vladimír Sopuk. 19. január 2006 sa zapísal čiernymi písmenami nielen do srdcí najbližších, nás, ich kolegov a mnohých aj priateľov, ale aj do vedomia celého Slovenska. Každý, aj keď už uplynulo 5 rokov, si iste vieme vybaviť ten okamih, ktorý nás šokoval, prinútil zastaviť sa a my sme nechali skutočne bez nejakého pátosu voľný priebeh. Bol vynikajúci kolega, priateľ. V deň odletu sme sa ešte telefonicky rozprávali a dohadovali si pracovné stretnutie na ďalší deň. Bohužiaľ, osud nám to nedoprial.